Počas 17 rokov praxe sa spialicami lekárskymi sme mali veľmi často problém s tým, že niektorí ľudia z rôznych dôvodov nemôžu absolvovať terapiu spialicou lekárskou. Či už to boli rôzne kontraindikácie, ako je alergia, poštipnutia, hmyzom, krvácavé stavy, alebo problém v súvislosti s užívaním liekov, ktoré mali nadstavené pri bežnej terapii. A to nás viedlo postupne myšlienke, či ako vlastne dosiahneme to, aby títo ľudia mohli zažiť alebo mať tú skúsenosť s pijavicou lekárskou ako takou. Takže na základe takejto potreby zo strany našich klientov a aj z potreby našej ako terapeutov vznikla myšlienka vytvoriť produkt, ktorý by im túto skúsenosť dokázal sprostredkovať. No a tak vznikol Hero do Vitalu. Receptúra Hero do Vitalu je vytvorená takým spôsobom, aby sme sa práve tým spomínaným veciam, kvôli ktorým ľudia pijavice lekárske nemôžu užívať, alebo vzniká tam nejaký problém v tom procese užívania pijavíc, tak Hero do Vitalu je vytvorený práve tak a sú použité na to také prírodné látky, aby tento problém bol odstranený. To znamená, aby naozaj Hero do Vitalu mohli užívať úplne všetci ľudia, alebo respektíve každý človek, ktorý bude mať potrebu alebo myšlienku to vyskúšať, alebo si upraviť nejaký zdravotný problém. Čo sa týka látok samotných, tak na zloženie sme vybrali látky z rastlinnej sféry alebo z rastlinnej prírody, to znamená rôzne rastlinky, ovocie, kríky a tak ďalej, z ktorých sa vyextrahovali také látky, aby napodobňovali účinky pijavíc lekárskych. To znamená, že Hero do Vitalu je inšpirovaný pijavicami lekárskymi. K tomuto sme pristúpili preto, aby sme sa vyhli práve tým komplikovaným a v podstate v úvodzovkách ako keby nebezpečným látkám v tom procese tej terapie, kvôli ktorým pri užívaní pijavíc lekárskych vznikajú kontraindikácie alebo rôzne alergické reakcie a podobne. Tak z tohto dôvodu tieto látky sú vyňaté a nahradené inými látkami z prírody. Čo sa týka priamého užívania, alebo prečo by si to človek mal začať užívať, tak v zásade sa bavíme o všetkých diagnózach, ktoré spadajú pod pijavice lekárske. Na prvom mieste sú samozrejme srdcovo-cievne ochorenia, či už sa budeme rozprávať o krčových žilách, vysokom tlaku, mozgových príhodách, potrombotických rôznych syndromoch, upchatiach ciev, popraskaných cievočkách. Jednoducho celá tá oblasť, celé to spektrum sú srdcovo-cievnych ochorení je v tomto prípade číslo 1. Jedna z najúžasnejších vlastností alebo zaujímavostí, ktorá prislúcha k pijaviciam lekárskym, je myšlienka alebo zaujímavosť, že krv ako tekutina dokáže mať až viac ako 120 rôznych vlastností ako tekutina. Nemyslím tým teraz tie štatistické rôzne hodnoty, ako je hodnota cukru, hodnota cholesterolu a podobne, ale vlastnosti ako tekutiny, to znamená teplota, viskozita, hustota a tak ďalej. A túto úžasnú myšlienku alebo túto úžasnú schopnosť spiavic sme sa pokúsili preniesť aj do Hero do Vitalu. To znamená, že okrem spomínaných srdcovo-cievnych ochorení má ohromný vplyv na vlastnosti krvi alebo respektíve zmenu vlastnosti krvi do pozitívnych hodnot, ktorá následne sa prenáša všade do celého tela. Tá myšlienka, ktorá sprevádza rôzne teórie a filozofie liečebných systémov a procesov za celé tisícročia, ktoré sú známe v rámci histórie ľudstva, tak sa zhodujú v jednej základnej veci. A to je, že keď dáme do poriadku v tele krv, tak máme minimálne 50% problému vyriešeného v tele. A to je práve to, o čo sme sa snažili dať do poriadku krv a tým pádom umožniť telu, aby sa mohlo a bolo schopné regenerovať aj samé. Hero do Vitalu je určený v podstate pre úplne každého človeka. Môžeme sa na to pozrieť spôsobom takým, že buď budem riešiť konkrétny zdravotný problém, ktorý mám, ako už sú spomínané krčové žily, alebo vysoký tlak, alebo nejaký akýkoľvek iný srdcovo-cievny problém alebo problém s krvou. Ale takisto sú tam aj látky, ktoré zasiahnu aj také problémy, ako sú športové úrazy,
rôzne rekonvalescencie po nehodách, ale aj vrátanie rôznych rán, zápalov, tkanív, vrátanie teda svalov, šliach, kĺbov ako takých a rôznych ďalších. Takže uplatnenie vieme zamerať na osoby, ktoré sú v podstate od zhruba 3-4 rokov až do 90 a viac, lebo každý z týchto vekových skupín vie využiť potenciál týchto látok vo svoj prospech. Pokiaľ by som sa rozprával iba o rôznych diagnózach a rôznych problémoch, s ktorými ľudia zápasia v týchto rôznych vekových skupinách, tak by sme tu boli naozaj že veľmi dlho, alebo ten rozmer tých diagnóz je obrovský. Skôr by som sa zameral aj na ľudí, ktorí aktuálne v tejto chvíli nepociťujú žiadny zdravotný problém, ale sú schopní cítiť pozitívny efekt tohto produktu alebo látok, ktoré sú v tomto produkte obsiahnuté. To znamená, že je to veľmi dobré aj práve pre športovcov, z toho titulu, že má vysoký efekt na oddelenie červených krviniek od seba. To znamená, že znižuje alebo odstraňuje tzv. Kyslíkový deficit a zvyšuje potenciál zaťaženia. Zároveň je priamo účastnený pri poškodení tkaniva, pri rôznych tréningoch, pri zápasoch, pri záťaži a podobne. Čo sa týka dávkovania alebo toho všeobecného použitia, tak pri tom preventívnom užívaní odporúčame použiť odporúčané dávkovanie, ktoré je na etikete. To znamená jedna kapsulka denne. V prípade, že riešim konkrétne nejaký problém, môžem toto dávkovanie navýšiť na jednu kapsulku trikrát denne. Na vyššie dávkovanie by som sa odhodlal naozaj iba vo veľmi špecifických situáciách a keď budeme riešiť, alebo keď budete riešiť naozaj nejaký extrémny problém. Treba to brať takým spôsobom, že zhruba 4 kapsulky sú schopné nahradiť jednu pijavicu. A maximálna odporúčaná týždenná dávka je 8 pijavíc za 7 dní. To je maximum, totálny strop. Takže ekvivalent prepočtu týchto kapsuliek je jednoducho maximum 4 kapsulky za deň. Tieto kapsulky vieme použiť takým spôsobom, že kapsulku otvoríme a obsah môžeme vysypať napríklad do stravy pre nejaké zvieratko, čiže to mačička, psík, kôň alebo akékoľvek iné zvieratko. Čo sa týka množstva pri týchto zvieratkách, by som sa veľmi nezamýšľal nad váhou tých zvieratiek, ale pokiaľ do tých 40 kg neprekročíte jednu kapsulku, tak by malo byť všetko v plnom poriadku. Vieme kapsulku použiť aj takým spôsobom, že pokiaľ ste domáci kutil v súvislosti s robením si svojich vlastných krémov a rôznych mastičiek, tak v rámci receptúry robenia takejto mastičky viete obsah tejto kapsulky vysypať ako súčasť zloženia tohto krému, urobiť si svoj vlastný a následne ho viete aplikovať na telo v podobe natierania jednoducho, či už to bude modrina po nejakom úraze, alebo nejaká krčová žila, alebo nejaká drobná ranka, tak viete to takýmto spôsobom použiť. Kombinácia s ostatnými produktami Hadba Europe Company spočíva v tom, že produkty, ktoré máme k dispozícii, ako je molekulárny vodík Recovery H2 a Cyberactive, tak to sú produkty, ktoré majú za úlohu čistiť, detoxikovať, vytvárať cesty k tomu, aby sa zabezpečila samoregenerácia organizmu. To znamená, že veríme tomu, že telo, pokiaľ dostane príhodné podmienky, tak sa dokáže vysporiadať takmer s akýmikoľvek situáciami a s akýmikoľvek podmienkami. A to znamená, že aj pri tých rôznych problémoch, ochoreniach, zápaloch to telo dokáže jednoducho samé. Preto hlavný stavebný materiál molekulárneho vodíka je vytvárať cestu, takisto ako Cyberactive, ktorý nám dokáže
takisto vytvoriť cestu, vyčistiť ten priestor tak, aby to telo bolo schopné fungovať same pre seba vo svoj prospech. A tá kombinácia s Hirudo-Vitalom spočíva v tom, že Hirudo-Vital je zložený takým spôsobom, že zhruba polovica látok, ktoré sú tam obsiahnuté, slúžia ako stavebný materiál na to, aby telo sa mohlo vôbec upravovať alebo regenerovať. Bo jedna vec je telo detoxikovať, vyčistiť, vytvoriť mu podmienky na to, aby sa mohlo regenerovať. Ale druhá úplne samostatná situácia je, ak mu to umožníme, ale nemá z čoho to opravovať, nemá ten stavebný materiál. A toto je veľmi dôležité, aby sme chápali tú spojitosť, že Hirudo-Vital je určený prioritne práve na to doplnenie k týmto produktom, aby telo malo možnosť odkiaľ čerpať látky na obnovu organizmu.